drahí priatelia a čitatelia aereport.sk. Blíži sa nám tretia adventná nedeľa, čiže Vianoce sú už takmer za dverami a vítajte pri pozeraní môjho vlogu Varíme ľudové jedlá. Tentokrát si opätovne pripravíme tradičnú vianočnú pochutku z východného Slovenska, čiže budú to makové bobálky alebo ak chcete pupáky. A recept veľmi jednoduchý, opätovne to je kysnuté cesto, tak ako recept z minulého týždňa na domácu kysnutú žemlu z cigánskou, čiže tradičné jedlo z vianočných trhov. Čiže vítajte opätovne v kuchyni a my sa pustíme do prípravy receptu. Na prípravu klasických slovenských vianočných bobálkov budeme potrebovať 0,5 kg polohrubej múky. Potom tu už máme pripravený kvások. Je to tá klasika, kde sme si dali mlieko, cukor a kvasnice, teda droždie, ktorý nám má takto trošku nakvasiť. Potom tu máme už zmeknuté maslo. Ďalej budeme potrebovať na cesto mlieko. Ja mám používam polotučné. Potom trošku štipku soli. No a samozrejme nesmie chýbať jedno vajce a slnečnicový olej. Toto máme vlastne na cesto a následne budeme si potom pripravovať takú tú omáčku alebo teda nejaký taký ten polevu, ktoré vymáčeme tie bobalky. Na to budeme potrebovať vlastne, tu máme mak nemletý, potom tu máme citrón, z ktorého použijeme šťavu aj kôru. Následne pridáme ešte cukor, to je kryštálový cukor a budeme potrebovať ešte mlieko a opätovne maslo. Na začiatok si pripravíme cesto. Vsypeme tam 0,5 kg našej polohrubej múky, olej. Teraz nám dáme tam už to naše zmeknuté maslo. Tak. Štipku soli. Jedno vajíčko. No a samozrejme pridáme si tam ten náš kvások. No už to má celkom peknú konzistenciu. Dobre. No a zmiešame to a následne potom ešte pridáme mlieko. Uvidíme, aké nám to bude tuhé. Tak pridáme mlieko. Kysnuté cesto by sme mali mať také, nie ako keby sme ho chceli hneď ísť spracovávať, a malo byť také trošku lepivé, také lepivé, tak zostanem pri tom. Cesto zväčší potom dvojnásobne svoj objem, urobíme to tak, že vlastne toto vymiesené prikryjem, ja to robím, že to prikryjem potravinárskou fóliou a položím to na radiátor, a chcete to môžete robiť rovnako, alebo si to môžete prikryť utierkou, položiť na pec, pokiaľ ste v tomto začínajúcom super lockdowne niekde na chate. Drahí priatelia, po 60 minútach nám už teda cesto nakyslo, tak si ho takto rozvalkáme. Ono je vždy také veľmi vláčne, lebo je teda aj kysnuté. Po rozmiesení cesta si spravíme takýto veľký šulec, je dlhší. Odrežeme si z toho kúsok, ja zoberiem si tak. No a z neho si vyvalkáme takého väčšieho hadíka, alebo teda taký menší šulček, z ktorého si následne budeme odrezávať a pripravovať tie bobálky. Ja som si už pripravil plech na pečenie, dal som si tam papier na pečenie, lebo teda buď si to vymastíte, alebo si dáte papier na pečenie. S tým papierom je to jednoduchšie. No. Čiže máme tu taký, a takto si ich nakrájame. Tak. Potom už na tom plechu by sme si ich mali teda pomastiť olejom, alebo si môžete tie ruky naolejovať, a keď budete vlastne robiť tento tvar, tak tie bobalky už budú naolejované z vašich rúk. Ja si chcem tú prácu uľahčiť, nejako teda všetko si v živote, tak som si to nakrájal, ten veľký šulec, na takéto drobnejšie časti, z ktorých si vyvalkám tie menšie rolky, nakrájam to na maličké kúsky, ako som vám predtým ukazoval, a už si urobím tie bobalky, následne si naolejujem ruky a budem takto robiť tie bobalky, aby som už naolejované ich mohol dávať na ten plech, čo je oveľa jednoduchšie, máte o jeden krok menej.
Tak ja už tu mám prvú várku tých našich bobaliek. Mám rúru rozohriatú na 200 stupňov a nechám to tam piec takých 20, možno 30 minút. Treba to odsledovať, keďže je to kysnuté cesto. Takže hodíme si to do rúry, zatiaľ si vyvalkáme tie ďalšie a vymeníme potom plech. Opätovne mám potom ten vrchný a spodný ohrev, teda keby sa niekto pýtal. Drahí priatelia, ešte mám druhý spôsob, ako tie bobaľky urobiť. Použil som takýto keramický pekáčik a poukladal som ich tam ako dukatové buchtičky celkom na husto. Takže keď nám to napučí, bude to presne vyzerať, ako keď si dáte upiecť tie dukatové buchtičky. To je druhý spôsob, ako to môžete vyskúšať. Takže idem s tým hneď do rúry. 20 minutes later. Po 20 až 30 minútach máme bobaľky hotové, teraz sú ešte horúce, takže si ich len presuniem na ďalší nejaký pekáč, kde ich necháme vychladnúť a po vychladnutí ich potom namúčime do tej našej marmelády, alebo ako by som to nazval, ktorú vám ukážem, ako si pripraviť. Bobaľky môžete mať aj obschnuté, aj keby ste ich mali na druhý alebo na tretí deň, stačí keď ich v tom vymáčate a oni opätovne naberú chuť aj svoju mäkosť a vôňu, čiže môžete pokojne ich pripraviť 24. a jesť potom aj 26. To je taká celovianočná pochuťka na sladko. Tak teraz už keď máme bobaľky upečené, už im máme vychladnuté, tak si v jednom hrnci si necháme zohriať mlieko. Nemusí byť veľmi horúce, stačí, že bude také vlažnejšie. Toho si ho tam môžeme dať viacej, celú tú našu karafu. A v druhom hrnci si necháme roztopiť naše už zmeknuté maslo. Väčšiu časť, ja by som tam dával možno 200 gramov, 150-200 gramov. Masla nikdy nie je na škodu. Nesmie nám začať horieť, lebo maslo veľmi rýchlo potom prihára. To treba si dávať pozor, aby nebolo zhnednuté. Len roztopené maslo. No a potom tu máme ešte ďalšie súčasti tohto nášho receptu. Takže máme tu kryštálový cukor, môžete použiť práškový, to je na vás, tam kryštálový, potom ten náš mak, ktorý som spomínal, a citrón. Citrón si odšťavíme a z druhej polovice si nastruháme kôru. Citrónovú kôru z tej druhej polovice citróna si nastruháme osobitne, respektíve môžeme si nastruhať citrón, vyšťavíme si ten citrón, obidve polky môžeme. Zohral som si mlieko na nejakých 80 stupňov, ešte som ho neprevaril. To si pekne vylejeme do nášho do nejakej väčšej rangličky alebo hrnčeka. No a teraz tam dáme tie bobaľky. Nemusí sa sneho až tak vybiť, môžete to robiť menej horúce. Tak. Oni vlastne napijú, ako sú suché, tak oni napijú to do seba naberú a napijú sa toho mlieka. Tak. Ja ich tam mám všetky. Super, teraz to pekne pomôže. Necháme to chvíľku takto natúčať. Ja si opäť bobaľky teda presypem sem do takého väčšieho, lebo už ich máme veľa. Super, teraz k ním pridám maslo. Polejem ich roztopeným maslom. Tak. Pridáme mak. Samozrejme cukor. Môžete dať aj med, samozrejme, kto chce byť zdravší, lebo všetci vieme, že ten med je zdravší. No a potom tu mám svoju citrónovú kôru s citrónovou šťavou, ktorou to ešte polejem. No a teraz môžeme všetko krásne spolu premiešať. Drahí priatelia, takže bobaľky alebo hupáky máme hotové. Už sme si ich vymáčali aj v mlieku, masle, citrónovej šťave a citróne. To je na vás, či to tam pridáte. Ja si myslím, že tú chuť to krásne dotvorí. Sme na konci nášho vlogu, takže som veľmi rád, teda, že ste to so mnou zvládli a budem veľmi rád, keď do komentu napíšete, ako sa vám bobaľky podarili. No a teraz vám ešte ukážem, ako ich naservírovať krásne vianočne, aby to na tom tanieri tiež rovnako hralo tak ako v úst. Drahí priatelia, ja som veľmi rád, že ste tento vlog dopozerali do konca.
Pred sebou mám už naservírované typické alebo klasické východňarské bobaľky. Ja som to trošku dokrášil ešte vetvičkami ihličnatého stromu a škoricou a posypal som to práškovým cukrom. To je už na vás, akú nejakú dekoráciu si zvolíte. A myslím, že takto to vyzerá krajšie a budem veľmi rád, keď sa uvidíme opäť o týždeň pri sledovaní môjho vlogu Ľudové potržky jedla a pod týmto názvom nájdete aj na YouTube, Instagrame a Facebooku. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa o týždeň. Dobrú chuť!